Vítajte na večernom rýchlom rande a ďakujem všetkým, že ste prišli. Ahoj, ja som Kate. Ja som Michael. Jack. Ahoj, Jack. Som veľmi spoločenská a rada chodím medzi ľudí. Milujem futbal, veľa pozerám futbal. Behám a cvičím jogu. Si sem bežala? Nie, som na bicykli. No, jasné. Takže keď si v práci a proste sedíš celý deň, musíš byť trochu aktívna. Neviem, čo robím zle. Prečo mi nevydrží žiaden vzťah alebo priateľ? Rada som ťa poznala. Čau. Ostaneme v kontakte, hej? Je to také divné, keď sa nepoznáme. Vôbec nechápem, že to sama necíti. Nikdy by som nič nepovedal. Prvý dojem u mňa rozhoduje o všetkom.